Naši politici majú maximálne 22 dní. Dovtedy sa môžu naťahovať, ale potom sa už budú musieť vytlačiť, či s eurovalom súhlasia, alebo ho odmietnú. 22 dní tak ostáva do chvíle, kedy sa naša koalícia môže definitívne rozhádať. A ako to bude vyzerať, dnes tak trochu v predstihu ukázali Ivan Mikloš s Richardom Sulíkom. Všade, kde Ivan Mikloš a Richard Sulík môžu, obhajujú svoj postoj k eurovalu. Priamo pred tvárami ekonomických špičiek, ktoré sedia za mnou. Dnes ale Ivan Mikloš Richardovi Sulíkovi na jeho nie povedal, že je populistické. Ja považujem postoj, aký v tejto veci presadzuje SHS, za populizmus. Keď sa minú argumenty, tak začnú zrazu takéto veci hrať rolu, že to je populistický názor. Ivan Mikloš sa zároveň otvorene postavil na čelo tých, ktorí hlásajú, že premiérka by mala hlasovanie o eurovale spojiť s hlasovaním o budúcnosti vlastného ministerského kabinetu. Neexistuje najmenší dôvod na spájanie s vyhlásením dôvery vláde. Kým sa Mikloš so Sulíkom sporia, eurozóna čaká na najnovšie grécke čísla. Grécki politici doteraz reformy prijímali so sebe vlastnou ležérnosťou. Plnú čižmu problémov má ale stále aj Taliansko. A len tak mimochodom z portugalskej Madéry prichádzajú správy, že má dvakrát väčší dlh, ako bola ochotná priznať. Ak sa cez euroval budeme musieť na problémoch krajín podieľať aj my, tešme sa na daňové priznania. Euroval je extrémne nevýhodný najmä pre Slovákov. Ak naozaj dôjde k realizácii tých záruk, znamená to, že Slováci budú musieť zvýšiť dane a znížiť svoju spotrebu. Nuža pre priaznivcov akčných seriálov dobrá správa. Duel Mikloš-Sulík bude pokračovať aj zajtra. Obaja totiž avizovali, že sa opäť chcú postaviť pred kamery. Jana Kresťanko-Dybáková, televízia Joj.